športová diagnostika, trénerské vedenie, poradenstvo. To všetko sa skrýva pod slovíčkom ProEffect. Teraz práve vzniká aj ProEffect Team. Takže ten ProEffect Team budeme vlastne združenie ľudí, ktorí trénujú pod teda ProEffectom, takým vlastne sofistikovanejšie riadeným tréningom. Tým má zatiaľ 30 členov, z toho polovicu tvoria hobicyklisti, ktorí sa rozhodli zefektívniť svoj tréning. Druhá polovica týmu sú výkonnostní pretekári s licenciami. Forkrosár Marek Peško, horský cyklista Tomáš Višňovský, sestry Juhasové, či cestní cyklisti Patrik Spanio a Ján Subovic. To sú mená, ktoré v tomto športe už niečo znamenajú. K tejto sezóne uvidíme, nakoľko ja som mala zranenie. Takže ja mám ruku ešte tak trošku nemoc v poriadku, takže uvidím, že či to bude cesta, alebo či to budú horské preteky, ale chceli by sme nejaké aj zahraničné skúsiť a tak nejaké tie umiestnenia na pódiu, hádam, áno. By som sa chcel naspäť vrátiť do reprezentácie, lebo nakoľko minulý rok sa mi to nepodarilo a určite aj majstrovstvá Európy by som chcel skúsiť. Tým si myslím, že je dobrý, sú tam teda aj chalani, ktorí myslím teda, že prekvapia a pokiaľ ich teda Juraj dobre natrenuje, tak určite hádam. Združujeme sa už aj na spoločných sústredeniach, už sme dve zimné sústredenie absolvovali a práve dneska večer odchádzame na už v podstate jarné sústredenie do Talianska, teda do teplých krajín, aj keď tam teplo až také moc asi nebude, už najazdívať kilometre na bicykli. A potom nás čaká ďalšie sústredenie o ďalší týždeň aj pol v Chorvátsku. Tým má široký záber, čo sa týka vekových kategórií, ale aj samotných disciplín cyklistiky. Z toho vyplývajú aj vysoké ciele trénera a jeho zverencov. V cestnej cyklistike v elite je teda cieľ, aby jeden až traja ProEffect jazdci sa zúčastnili a teda obstojne absolvovali etapové preteky okolo Slovenska. Potom forkrosár Marek Peško je teda cieľ, sú veľmi vysoké, nakoľko bol minulý rok vicemajster Európy, takže cieľ je, aby sa toto umiestnenie podarilo, pokiaľ by bolo možné vylepšiť. Taktiež máme cyklistky dve, ktoré sú také širšej alebo už aj užšej špičke horskej cyklistike, sestry Juhasové, takže cieľ je ich posunúť znova vyššie. Vo významnej miere chce ProEffect pokrývať aj horskú cyklistiku. No v tíme nezabúdajú ani na prácu s mladými cyklistami. Prvorada je dobrá reprezentácia, systematické zlepšenie s dlhodobou víziou až do mužskej kategórie.